Počúvate podcast projektu Príbehy výnimočných Novozámčanov, ktorí dlhodobo presviedčujú Slovensko, Európu a celý svet o svojom výnimočnom talente, vytrvalosti a spoločenskej zodpovednosti. Projekt vznikol v roku 2018 a v rámci neho sa už uskutočnili živé diskusie s ombudsmankou Máriou Patakijovou, prezidentom Globsecu Robertom Vašom, globálnym koordinátorom v Červenom kríži Marcelom Štefánikom, spisovateľom Balom a hádzanárom Martinom Stráňovským. Moje meno je Milan Grieč, som autorom projektu a pozývam vás vypočuť si a nechať sa inšpirovať príbehmi ďalších výnimočných novozámockých osobností. V podcaste vítam pána Ondreja Bertu, tajomníka Mestského národného výboru v roku 1990. Vítajte v podcaste, pán Berta. Pekne ďakujem za pozvanie. Predtým, než sa dostaneme k jadru tohto podcastu, ktorým sú novembrové udalosti v roku 1989, ma zaujíma váš život spred týchto udalostí a začal by som teda vašimi spomienkami na čas do vpádu vojsk Varšavskej zmluvy. No v tom čase v 68. som končil strednú odbornú školu v Komárne a som nastúpil na železnicu ako budúci rušný vodič. V tom čase som robil v lokomotívnom depe, ako na praxi, a ráno som išiel o 6. do práce a vtedy som zbadal, že popri rieke Nitry, ako bola hrádza, tam boli vojaci ozbrojení a dielo bolo nastavené na elektrosvit, smerom na elektrosvit. Som myslel, že to je nejaké cvičenie, no hovorím skoro ráno, čo to môže byť. Ja som o tom nič nevedel, teda som nepočul, lebo niektorí počuli aj lietadlá prilietať, ja som nič nepočul. A potom, keď som došiel do depa, som videl, všetko bolo zavreté a ľudia počúvali rádio a vtedy povedali, že čo sa stalo, že nás prakticky obsadili vojaci Varšavskej zmluvy. Konkrétne v Nových Zámkoch boli maďarskí vojaci. A čo sme sa potom dozvedeli, to boli väčšinou záložáci, ktorí ani nevedeli, kam idú a na čo idú. Tak boli prekvapení, ich informovali, že u nás je nejaká revolúcia. Maďarsku už prežili 56. rok, tak si mysleli, že aj u nás je podobné niečo. A boli prekvapení, že nič také sa nedialo. Prešli sme okolo stanice a videli sme, že došli vlaky zo Štúrova a tam boli mladí vojaci, ktorí boli v službe, a sovietskí vojaci, ktorí obsadili vtedy Štúrovo, tak ich vyhnali a niektorí aj v pyžamách išli. Nemali čas ani sa naobliekať a takto museli odísť potom zo Štúrova. Potom zo stanice sme išli hore na námestie a vtedy sme videli tie vojská. Tanky boli nasmerované na budovu Mestského úradu, vtedy ako Mestský národný výbor, a plno vojakov na celom námestí. Stala sa aj taká udalosť, že v rámci nejakej provokácie, tak jeden z tých dôstojníkov tam strelil do vzduchu, ale prakticky žiadne iné ďalšie konflikty alebo nejaké vážne incidenty sa nediali. Po obede potom opustili námestie a sa usadili okolo letiska, tam mali potom taký stanový tábor. Po nejakých 2 týždňoch potom sa stiahli naspäť do Maďarska. A namiesto nich potom nastúpili sovietské vojska, nakoľko aj v Nových Zámkoch boli kasárne, tak aj novozámocké kasárne boli obsadené. Môžem povedať ako osobný dojem, našu reakciu mladých, mali sme takú malú partiu a večer pádu 21. sme sa rozhodli, že urobíme jeden plagát a sme namalovali československú vlajku, olemovanú čiernym, a tú zástavu, teda ten plagát, sme zobrali na námestie. To bolo večer okolo 9. hodiny. Bola tma a pod domom Mieru tam boli už vylepené plakáty a sviečky a išli sme s tým plakátom 4, že to ideme vylepiť. Na námestie tam boli policajti, sme mali malú dušu, že čo sa stane, či nás zoberú, alebo čo bude, však vtedy viete, tá bola situácia dosť napätá, ale našťastie vtedy policajti nezasahovali, ani nás nezastavili. Tak sme to vylepili a potom na druhý deň sme mali také malé zástavky československé, tie sme olemovali na čierno a to sme mali na bicykloch a tak sme jazdili po meste. No tak to bola naša reakcia, taká mládežnícka,
čo sme mohli robiť. Samozrejme bol veľký smútok, lebo každý počúval tedy rádio, počúval Dubčeka. Tá nálada bola veľmi skvelá a bola nádej, že sa niečo zmení. A lenže táto akcia pádu prakticky všetko zmenilo. Ako rýchlo sa vôbec zmenili tie miestne pomery? Bolo to proti zvyšku krajiny, či už teda na Slovensku alebo v Česku, niečím iné v Nových Zámkoch? Sklamali vás možno niektorí ľudia, ktorí do toho vpádu sami možno bránili vlastnými telami tým vojskám a obrátili kabát? Následky sme potom dodatočne cítili a ja osobne, keď som robil na mestskom osvetovom stredisku v 75. a 6. roku, a to bola taká predĺžená ruka komunistickej strany prakticky ako ideologického oddelenia. Čo sa týka spojitosti so 68. rokom, tak som usporiadal vtedy takú okresnú výstavu amatérskych výtvarníkov. Z okolnosti vyhrala jedna taká mladá šikovná výtvarníčka, ktorej otec bol vylúčený zo strany. A keď sa dozvedeli na okresnom výbore, tak zakázali vydať aj katalóg, stiahli, čo sme už mali pripravený na odovzdanie a nemohla prevzať ani cenu za výtvarnú prácu, ktorú ako dala do súťaže. Takže to bolo také varovanie. Ja som opustil potom osvetu, lebo tam ma nútili, aby som vstúpil do strany a som odmietol, takže som tom rozlúčil. Nikdy vo vás netlala myšlienka byť možno menej proti režimu, aby ste mali to v živote jednoduchšie? To nikdy. Tudíž situácia, čo predošlo prakticky tým udalostiam 89. Hovoril, že som robil fotografie a mal som fotokomoru a v tej fotokomore po večeroch som mal stále zapnuté ako Slobodnú Európu a Hlas Ameriky. Takže ja som bol informovaný, čo sa deje vo svete. Mnohí o tom to nevedeli. Ďalšia vec, že v Maďarsku už bola trošku voľnejšia situácia. My sme v tejto časti pozerali dosť veľa aj maďarskú televíziu a mali sme možnosť aj Viedeň chytať, ktorí vedeli po nemecky a ja tiež trošku ovládam nemčinu, takže sme vedeli, čo sa deje vo svete. Takže tým pádom sme boli informovaní. Ale o tom, že by som nejako kolaboroval, tak to nikdy ma nenapadlo. Neskreslila vás myšlienka emigrovať, tak ako to urobili už mnohí a niektorí aj hostia tohto podcastu? Ja som o tomto neuvažoval. Neuvažoval, lebo tu som mal rodinu. Ja som sa oženil potom v 70. roku a v 72. sa narodil prvý syn, takže o tomto nejak som neuvažoval. Rodinu sme mali časť v Maďarsku, bo viete, keď došlo k rozdeleniu monarchie, tak časť ostala v Budapešti, časť ostala tu na Slovensku, takže to boli také delené rodiny, takže tie rodinné vzťahy boli dosť pevné, tak ja som o tomto neuvažoval. Podnikal voči vám režim nejaké aktívne kroky, keď o vás vedel, že ste možno kovaný revolucionár? Podnikali až v roku 88, keď ma EŠTB ako pozvalo na rozhovor, ale dôvody dodnes som nevedel. Ja som sa snažil nejakým spôsobom dozvedieť, aj som napísal žiadosť na Ústav pamäti národa, aby mi poslali nejaké materiály, že čo bol dôvodom vypočívania v 88. Totiž v roku 87 som bol so sestrou v Nemecku. Mali sme tam príbuzných, môj strýko tam bol, o čom možno vedeli, nevedeli, neviem, ale že chceli odo mňa, aby som prezradil, že aké tajné materiály som vynášal z Vunaru a komu som to odovzdal. Ja som tedy robil vo výskumnom ústave náradia. Samozrejme, ja som nemal žiadne tajné materiály a nikdy žiadny prístup žiadnym tajným materiálom. A to bola taká finta, aby aj nejakým spôsobom vyplašili to človeka, že komu som odovzdal pása takéto somariny. Aj viem presne aj meno toho dotyčného, kto ma vypočúval. Bolo by veľmi zaujímavé asi aj s ním pohovoriť. Ja som dostal teda takú odpoveď, že tie materiály, ktoré vtedy boli vyhotovené, že boli skartované. A takisto v 89., keď už bol ten generálny štrajk, tak vtedy som fotografoval a na tých fotografiách vidieť, že tam nahrávajú video. A to boli z EŠTB, ktorí nahrávali a si mysleli vtedy, alebo som mal takú informáciu, že oni chceli ako identifikovať ľudí a potom postupne ich zavolať. A samozrejme ja som chcel tiež tieto materiály nejakým spôsobom získať, ale údajne, že aj tie boli škartované. Takže tie materiály po 88. alebo tak nejak v tom období už boli zničené.
obmedzené. Kedy ste začali pociťovať, že to všetko, na čom tá spoločnosť bola postavená, sa rúca? To už v tom 88. už sa to dalo cítiť. Ja som robil vo výskumnom ústave Náradia a my sme tam mali väčšinou aj medzinárodné konferencie a sa zúčastnili tam riaditelia rôznych firiem a už tedy bolo cítiť, že dojde nejakej zmene. Totiž schválili taký zákon, že sa majú voliť riaditelia firiem. A tomu tu došlo konkrétne aj u nás vo výskumnom ústave v júni 89. A vtedy už tie miestne firmy, ako bol v Nových Zámkoch Renokov a ostatné tieto miestne firmy už vtedy menili ako riaditeľov podľa voľby pracujúcich. Tak tam už bolo cítiť, že tam niečo sa mení a bolo cítiť vo vzduchu, že už sa to celé rúti. Už to bolo všetko také zdanlivé. Čo tomu predošlo? Také udalosti v Sovietskom zväze nástupom Gorbačova. Predtým zovreli traja činitelia, ruskí hlaváči. Každý rok sme mali nejaký pohreb. To bolo také dosť úsmevné, že sme museli tam robiť ako kondolenčnú miestnosť a fotografovať, lebo ja som robil aj fotografa na tom propagačnom oddelení, tak súdrovia tam chodili kondolovať týmto Andropovovi a Černenkovi a týmto súdrovom. No tak to bolo také smiešné. No dneska, keď človek takéto zverejní, tak niektorí sa za to aj hambia. Ale taká to bola doba. Čo vás motivovalo k tomu byť aktívnejší počas tých revolučných dní a týždňov? A tak čo som povedal, že prakticky ja som bol informovaný o tom, čo sa deje, aj tie naše rodinné pomery. Keď si človek pomyslí, že čo sa udialo konkrétne s našou rodinou, že sa to rozdelilo, že sme nemohli cestovať. Pamätám sa na to, že moja babka do 54. roku nemohla cestovať ani do Maďarska. Pozrieť si svoje deti, lebo 4 chlapcov tam mala v Maďarsku. Tak chodili tam ešte policajti, všetko overovať. No a nielen vtedy bol problém. Už v 80. rokoch už ste sa pýtali na to, že ako bolo cítiť, že dojde nejakej zmene. No u nás ten režim bol dosť tvrdý a dokonca sledovali, čo sa deje konkrétne v Maďarsku a tým pádom oni zakázali už aj cestovanie do Maďarska. My sme mali fotoklub Nových Zámkov, ja som bol tedy tajomníkom a mali sme družobný styk s Komáromom, maďarským fotoklubom a oni nás pozvali na výstavu večera, že urobia tam nejakú večeru a že nás pozývajú ako na tú návštevu. Došli sme do Komárna na hranice, mali sme aj pozývací list, nepustili nás cez hranice a to bolo Maďarsko, to bolo v 88. roku. Takže vtedy hovorím, už to bolo tak obmedzené, že aby sme nemali ani medzi sebou styk, lebo v Maďarsku už v 88. tam už došlo k zmene. Tam už rokovali s opozíciou, situácia bola úplne iná a ďalšia vec, že maďarská televízia odvysielala reportáž s Dubčekom. A to vyvolalo veľké pobúrenie u nás v tých vyšších kruhoch a dokonca nútili aj ľudí v závodoch, aby začali protestovať proti tomu konaniu, že čo sa deje v Maďarsku. Takže táto situácia bola už úplne na tej hrane, tak z toho už bolo cítiť, že musí nejaké zmene dojsť. Ak ste neboli vy priamo tým iniciátorom začatia protestov aj v Nových Zámkoch, hoci o trocha neskôr, tak kto bola tá skupina, ak si spomínate? Tak iniciátorom konkrétne v ten večer, teda na druhý deň ako nedeľu, keď sme sa dozvedeli, čo sa udialo, tak môj kamarát Juhás Rohko, ten bol v Bratislave a on odtiaľ už dostal správy, že čo sa udialo v Prahe. A on došiel domov vlakom a išiel na námestie a kto bol iniciátorom v Nových Zámkoch, to neviem. Neviem povedať, len toľko viem, že svokor mal narodeniny 80. a my sme sedeli pred televízorom a sme pozerali tie udalosti, ktoré vysielali z rakúskej televízie, lebo naša televízia to nedávala, aj maďarská televízia odvysielala, čo sa udialo v Prahe. A zrazu počujeme, že pred domom ľudia idú do mesta a škandujú. Hovorím, decká, ideme sa obliekať a ideme aj my von. Krásne počasie, snežilo, takže to bol november, trošku iné jak teraz, ale bol sneh, mrzlo, tak sme sa vybrali, že ideme aj my. Tak sme išli pred okresný výbor strany, tak samozrejme tak budova bola obklúčená už políciou a sa svietilo. V oknách tam sme videli, že tam súdrovia šumia, že čo sa deje. Tak sme tam škandovali. No a potom sme išli hore na námestie a to na námestie došiel spomínaný
zelený juhás Roko a on potom prečítal tie požiadavky, ktoré už boli vo VPN sformulované. Pár policajtom tam bolo, ale žiadne potyčky, nič prakticky nebolo a po nejakej hodine sa rozišiel. To bolo také spontánne podujatie, ale kto bol organizátorom, to teda ozaj neviem. My sme sa pripojili tomu davu. Kto a ako rýchlo sformuloval potom tú skupinu ľudí, ktorí rokovali s tými miestnymi pohlavármi? To sa sformulovalo potom po tom generálnom štrajku. A vtedy jedným z tých iniciátorov bol pán Čičátka. A my sme išli do Čemadoku, lebo tam sme mali voľný prístup a v tých pivničných priestoroch tam sme prakticky založili ako vtedy občianske fórum. Lebo to bolo, my sme mali aj z Košíc informácie, to bolo občianske fórum, takže my sme pod tým názvom ako založili a iniciátori podpísali tieto listiny, prvotné sú k dispozícii, takže kto všetko to podpísal. Zapájali ste sa do tých rokovaní nejako aktívne, alebo ste teda ich len fotografovali? Samozrejme, ja som bol medzi tými prvými, ktorí to podpísal a potom 2 dni na to bolo zasadnutie s pohlavármi okresu. Tie sú tiež tam zdokumentované. Vtedy to celé ako moderoval pán Roáč, ten bol moderátorom Slovenského rozhlatu v Bratislave a on sa toho podujal, že prakticky moderoval na to celé zasadnutie. A my sme išli na to zasadnutie, tam boli tajomník okresného výboru strany, mestskí zastupcovia, predseda, podpredseda, tajomník a ešte aj väz Československo-sovietskeho priateľstva. Pán Roáč tiež bol medzi prvými, ktorí podpísali vznik VPN alebo občianskeho fóra. Takže on bol medzi prvými. Tiež riskoval, lebo on bol ako štátny zamestnanec. Nehovorím, že sme nemali strach, keď sme tam došli na to rokovanie. Lebo sme nevedeli, že ako to dopadne. A to ešte v decembri to nikto netušil. Aký názor na tú vašu iniciatívnosť mala vaša rodina? No tak určite manželka ma varovala, že máš 3 deti, že to môže mať vážny dopad. A mal som skúsenosť, ako som už spomínal, zo toho 68., že ktorí boli vylúčení zo strany, že akým spôsobom boli postihnutí, že ich deti nemohli sa prakticky angažovať. Takže manželka ma varovala, aby som dával pozor, no ale nebolo to celkom tak. Tak potom samozrejme tie demonštrácie v Nových Zámkoch boli moderované s pánom Orošom, ktorý bol kolega z výskumného ústavu. On bol jeden z tých iniciátorov a veľmi šikovne to vedel celé ako ukočírovať. A potom sa tu založil VPN, ale ja som vo VPN nebol. Ja som bol ako MNI, to je Maďarská nezávislá iniciatíva. Tá bola založená presne 18. novembra bez ohľadu na to, čo sa udialo v Prahe. Ešte nevedeli o tom. To bolo úplne náhodné, že bola už takáto skupina v Šali, ktorí založili ako maďarskú nezávislú iniciatívu a začali pracovať. My sme mali tú výhodu, že sme mali skúsenosti alebo styky s Maďarskom, kde už prakticky došlo k tej zmene. Čo sa týka tých problémov 89. roku, v júni 89 prebiehal pohreb Imreho Naďa v Maďarsku. To bol vtedy predseda vlády v 56. a bol po 56. popravený. A bolo ako znovu obnovený pohreb a veľká oslava a z zhodou okolností v Nových Zámkoch sa konal festival netradičného umenia a nejakým spôsobom pohlavári to celé spojili, že to je ako provokácia na túto udalosť. Ale to nemalo nič spoločné, lebo tá akcia bola schválená ešte v januári aj mestským úradom a tí boli tiež potom v strehu, že čo sa deje. Poslali tam eštebákov a tí museli každú pol hodinu potom dávať hlásenie do Bratislavy, čo sa deje v Nových Zámkoch. Co do okolností a Jan Budaj sa zúčastnil toho festivalu. Samozrejme súdruhovia tomu absolútne nerozumeli, avantgardné umenie. Ja som to celé ako nahrával na video. A na druhý deň potom sme dostali avízo, teda keď to celé skončilo, že video nahrávky okamžite musíme odovzdať na okresný výbor strany. A tak samozrejme sme urobili kópiu a sme odovzdali a potom urobili z toho zostrih a volali potom predsedov stranických organizácií, im premietali, že aké ohavnosti sa dejú v Nových Zámkoch. Týmto ich plašili. A to bolo 89. August v lete. Vtedy už nám vyrážali, že nás dajú na súd. Bolo treba ako odsúdiť týchto
organizátorov tohoto podujatia. No samozrejme potom po 89. to celé zaniklo. Fascinuje ma, čo všetko predchádzalo tomu, že ste sa nakoniec, ako som vás aj predstavil, tak stali tajomníkom Mestského národného výboru. Tak tomu predchádzala tá celková situácia, totiž bola zrušená vedúca úloha strany a tým pádom došlo k tomu, že boli vymenení aj poslanci. Nie len v Národnej rade Československá alebo Slovenská a Česká, ale aj na miestnej úrovni, aj na okresnej úrovni boli kooptovaní nestraníci, alebo ktorých potom VPN a MNI navrhovali. A tým pádom som bol navrhnutý ako do zboru poslancov Mestského národného výboru a bol som kooptovaný aj do rady. Lenže ešte predtým sa stala veľmi vážna udalosť a to sa udialo v Rumunsku. Tá rumunská revolúcia. Tomu bolo za následok to, že aj u nás sa organizovala protestná akcia na námestí. To bolo pred Vianocmi 89. A v Nových Zámkoch tiež sa organizovala zbierka prospech Rumunska, a konkrétne Temešváru, kde došlo k prestrelke medzi demonstrantmi a sme sa rozhodli, že tiež pošleme tam našu ako humanitárnu pomoc. A pôvodne tak bolo, že môj kamarát, koho som už spomínal, tento Juhás, by mal ísť s nimi ako doprovod a nejakým spôsobom celé ako dokumentovať. On poslednú chvíľu sa toho vzdal, že on nemôže, neviem z akého dôvodu, nemôže ísť a potom ma nahovorili, že ty tam máš videokameru vo Vunare, že choď s nimi. A tak som sa dostal do toho Temešváru. V Nových Zámkoch sa na námestí uskutočnila tá zbierka. Ľudia tam nosili rôzne veci, ušatenia, potraviny, konzervy, peniaze sme tam vyberali a potom sme išli nakupovať ešte tovar a to sme naložili na kamión. A behom krátkej doby jeden celý kamión sa naplnil. Dokonca ešte aj nemocnica sa podujala a oni dali tam rôzne zdravotnícke materiály, lieky a tak ďalej. Proste kamión sa naplnil a potom sme uvažovali, že by bolo by dobre ešte jeden kamión pripojiť. Tak ČSAD vtedy ako poskytlo ešte ďalší kamión, ten bol do večera asi do polovice naplnený. A večer okolo 9. hodiny už vtedy bývalý riaditeľ pán Lang sa podujal toho, že urobí doprovod, že pôjde s nami na hranice a potom nejakým spôsobom pomôže, lebo on mal nejaké kontakty aj v Budapešti na veľvyslanectve. Pôvodný zámer bol, že ten tovar, ktorý bereme so sebou, že v Budapešti naložíme do vagónov a potom sa to zoberie do Rumunska. Lenže tento zámer bol zamietnutý, my sme tam čakali asi hodinu, kým on vyjednával a potom povedali, že máte ísť na rumunské hranice do Mako a tam potom vás usmernia, že čo s tým tovarom. No ale to sme počúvali rádio a sme vedeli, že v Rumunsku sú boje, že tam sa strieľa. Tam sme nevedeli, že ako to celé dopadne, tak sme išli do toho Mako, toto je hraničný prechod do Rumunska. No, tam už boli nahromadené ďalšie kamióny a autá z Maďarska, ktorí tiež čakali na pokyn, že čo ďalej. Potom povedali, že áno, že pôjdeme do toho Aradu. To je prvá taká väčšie mesto na hranici a ten jeden šofér, ktorý mal na poli naložený, tak povedal, že on nepôjde, on to odmieta, tak potom ten tovar, čo mal naložený, tak to sme preložili do maďarského kamiónu, do jedného prívesu a on sa vrátil naspäť. A ten môj šofér, ktorý som išiel, tak povedal, že dobre, že ideme. Tak nás potom prevelili do toho Aradu, tak môžem povedať, že bolo to veľmi dojímavé. Po ceste tam nás vítali ľudia ako osloboditeľov. Ale bol to veľmi smutný pohľad na nich, lebo to vyzerali všetci jak takí bezdomovci. Veľmi zle oblečení a okrem toho ešte ulemované stankami, obrnenými vozidlami. Tak sme nevedeli, že čo nás čaká. Tak sme do toho Aradu, tam bola prvá naša zastávka, tak sme tam rozdávali tie veci, čo sme doniesli, nejaké potraviny, ľudia boli nadšení, hovorí, že nám tlieskali, nech žije Československo, takže takto nás vítali Rumúni a mám to ináč nahraté na video, lebo ja som bral zo sebou video a aj fotoaparát, takže to celé som ako dokumentoval. Potom bol z toho dostrienutý film a bolo to premietané. No a nakoniec nám povedali, že máme ísť ďalej do Temešváru. Tam sme vedeli, že v Temešvári tam sa strieľa, že to je dosť nebezpečné. No ale nakoniec celá kolóna s vedením nejakým maďarským prievodcom, ktorý vedel po rumúnsky, ten tam celú kolónu riadil. Na hranici nás pustili po nejakých 2 hodinách vyjednávania s Rumúnmi, to nebolo také jednoduché, no ale sme sa dostali až
do toho Temešváru. Nemali ste aspoň na chvíľku medzi sebou diskusiu o tom, že či vám nezabráni ten strach prísť až na miesto, kam ste chceli prísť? Bolo nás dosť veľa, zrejme okolo tých 10 kamiónov, osobné autá. Pred nami išli z Dunajskej Stredy jedným kamiónom, veľkým plagátom. Takže, viete, to je tak, keď je vás viacej. Keby sme išli sami, tak možno, že by sme sa ináč chovali. Či by sme si to nerozmysleli. Ale my sme stále počúvali, rádio sme mali v aute zapnutý, tak sme počúvali, čo sa deje. A hovorím, že tie správy boli dosť ostrašujúce, ale podvečer sme sa dostali do Temešváru, pred nemocnicu. A pohľad bol dosť ohromujúci, všetky výklady rozbité, obchody vyrabované, ľudia na ulici s palicami ozbrojení a jak sme tam stáli pred nemocnicou, zrazu došiel tam obrnený transportér a pred nimi auto s veľkým reproduktorom a vojak tam kričal do toho reproduktora a my nevedeli, čo sa deje, či budú strieľať alebo čo sa deje. A našťastie ten, čo bol s nami, ten vedel po rumunsky a prekladal, hovoril, že teraz akurát zahlásila armáda, že oni ako pripoja na stranu ľudu a budú bojovať proti Securitate. Takže to bolo také trošku ukľudňujúce, že čo sa deje, ale že tam bola občianská vojna, takže sme nevedeli, že kto s kým je, ako je. Tak nás potom presmerovali na kraj mesta Temešváru, kde boli sklady, tam boli potravinové sklady. Lenže počas cesty, jak sme išli von, jeden z tých kamiónov dostal defekt. Tam sme sa zastavili akurát pred jednou kasárňou. A zrazu, jak tam menil tú pneumatiku, zrazu počujeme streľby. Každý pod kamión, pod auto sme sa skryli, vojaci tam behali okolo nás, sa osamopalmi, sme nevedeli, čo sa deje, tak hovorili, že okamžite odpojiť ten príves, ktorý bol poškodený a okamžite musíme opustiť priestor. To už sa zatmievalo. Tak sme sa pohli s celou tou kolónou a jak sme prechádzali, bola to široká cesta, sme prechádzali jednu dáčiu a vidíme 2 mŕtvych, vypadnutí z auta. Tak týchto zastrelili, zrejme sa nezastavili, alebo proste nevedeli sme, čo sa stalo, ale boli 2 mŕtvi. To bol úvod. Hneď, jak sme išli von, tak šofér náš, teda môj, bol dosť šikovný, ten sa dostal do priestoru tých skladov. Tam sme mali odstavený kamión, ostatní stáli tam na ceste, to bola taká štvorbodová cesta, ostali tam stáť, tým, že potom na druhý deň ideme vykladať. Takže čo sa nestalo, večer začali streľby. Tam pred tým skladom tam bol obrnený transportér, vojaci, ako sme videli, zo strechy niesli jedného zraneného vojaka, ktorý zrejme zomrel počas tej prestrelky, lebo Securitate už napádala potom aj vojakov. A tá prestrelka trvala celú noc do nejakej 3. 4. hodiny. A jak sme tam ležali pod tými radiátormi, mali sme zastreté okná a vo vedlejšej miestnosti tam bol telefón jediný. A ten vojak tam vybehol hore a kričal do telefónu. Tam sme sa dozvedeli, že sa im minula munícia a že Securitate ich prepadla, že čo majú robiť. Potom poslali nejakú posilu a dokonca ich zajali, tých vojakov Securitate. A ráno, keď sme vyšli okolo 6, tak sme videli, že tam pred tou budovou bolo zaliaté s tými nábojnicami rozstrielaná strecha susedného domu, kde tam bol obytný dom, tak to celé bolo rozstrielané. Takže to sme mali ťažkú noc, to bolo 25. decembra, keď sme tam ležali pod tým radiátorom. Ráno došli potom Rumúni, tak to by bolo treba vidieť, že ako boli oblečení a ako vyzerali chudáci, tak došli vykladať ten tovar, čo sme doniesli z tých kamiónov. A počas vykladania zase streľba. Neďaleko za nami boli tie sklady, tak bol tam stavebný žeriav. A z toho žeriavu strieľali po nás. Ale že tam nás strážili vojaci, tak oni potom zastrelili toho príslušníka Securitate, to bolo jak u nás EŠTB, tak to zastrelili. Tak sme mohli potom pokračovať z tej vykládke. Tak samozrejme ľudia tam boli vonku, no tak to bolo nebezpečné, že nás volá kto tie štrafy. Tak sme dokončili výkládku a boli sme už zoradení, že pôjdeme naspäť. Len povedali, že teda cez Rumunsko nemôžeme, lebo tam sa strieľa. Tak nám dali obrnený transportér ako doprovod pre tú kolónu a potom nás presmerovali, že ideme cez Jugosláviu naspäť.
a sme mali prejsť pred cintorínom, Temešvári, tam, kde boli tí mŕtvi, ktorých postrieľali predošlých demonstráciách. A zrazu vidíme, že dvaja chlapci behajú oproti nám. A to bola voľná cesta, ešte predtým, než sme sa pohli, tak utekajú dvaja takými veľkými taškami. A jeden došiel k nám, že či by sme ho zobrali. A vysvetlo, že to bol novinár ČTK a oni celú noc prenosovali v jednom činžiaku, ktorý bol opustený a do okolnosti tam išlo kúrenie, takže tam prespali a ráno išli do toho cintorína fotiť. Nedaleko toho cintorína tam bola vodojemná väža a z tej veže začali strieľať po nich. Tak oni utekali k nám a my sme mali ísť tým smerom. Takže nebolo nám jedno, môžem povedať, že sme mali obavy, že ako to s nami dopadne, že či nebudú aj tiež po nás strieľať. Ale zrejme to ich potom odradilo, keď bol tam odbrnený transportér pred nami, tak našťastie sme prakticky bez újmu prešli a potom nás doprevádzali až na juhoslovanské hranice a prvýkrát sa nám podarilo odtiaľ zavolať domov, zavolať, že žijeme, sme celí. Tak doma mali veľký strach, že čo sa udialo. Oni takisto počúvali rádio. Lenže cesta bola ešte dosť zaujímavá, lebo sme dorazili presne o 10:00 na komárňanské hranice. Sme išli cez most a vtedy zahlásili, že popravili Čaušeskových, že ich zastrelili. Ten súdny proces zrejme poznáte alebo ste videli, že ich zastrelili ako psov na dvore. Došli sme na hranice a ten colník hovorí, že máme tu jednu ranenú osobu, ktorú doviezli z Budapešti a bola v Rumunsku, treba ju zobrať do nemocnice, lebo je zranená. A tak dobre, tak zoberieme. Tak sme zobrali, to bola Češka z Brna, to bola poslucháčka lekárskej fakulty a išli tam 5. pomôcť do Rumunska. A ona počas tých prestrelok odtedy vyšla na balkón a dostala zásah do nohy. Prestrelili jej nohu a to bola tá strela Dundum, ktorá na okne vybuchla a na druhej strane mala plno týchto skiel, čepín, toho skla. V Budapešti ju ušetrili, tam ju zobrali, tak narýchlo ju tam ošetrili a potom poslali, že nech ide domov. Nič iné nerobili, len previazali, ošetrili a poslali. A potom sa ju zobrali do nemocnice a ja som potom celé nahrával jej príbeh, že ako sa to celé stalo. A na druhý deň potom volala domov a otec došiel pre ňu a išli domov. Do okolností tedy z československej televízie nikto nebol v Rumunsku. Takže nemali žiadne spravodajské údaje, tak jediné nahrávky, čo som mal, to teda čo bolo, tak som mal ja. Tak som mal kamaráta, ktorý robil u filmu, tak mal tam známosti v televízii, tak som poslal materiál, tak urobil z toho zostrih a potom nás pozvali do televízie 1. januára. A tam bola do okolnosti aj tá brňáčka televízii, tak možno niekde v archíve by sa to dalo nájsť, tak my sme robili potom rozhovor a jeden tam bol, ktorý ešte z Albánska referoval, že čo sa udialo. Takže tým pádom prakticky končila tá naša rumunská cesta. A potom došlo k tomu, tej kooptácii tých poslancov a ja som sa dostal až do tej rady a situácia v Nových Zámkoch bola taká, že už keď vedeli, že neúspejú, proste dojde k slobodným voľbám, lebo už boli vypísané voľby a funkcionári Mestského národného výboru po jednou sa vzdali funkcie. Predseda, podpredsedovia už dávno odišli, ostal tam len tajomník. A tajomník v septembri povedal, že končím aj ja, idem naspäť, lebo oni boli prakticky len uvoľnení ako zo zamestnania, tak išiel naspäť na železnicu, to videl ešte aktuálnejšie ako ostať tam, lebo asi vedel, že ho nezvolia. Takže situácia bola taká v rade, že uvažovali, že kto by to mal prevzať, lebo bez nejakého funkcionára mestský úrad nemôže fungovať, zvlášť na to, že sa chystali voľby v novembri. Takže boli tam väčšinou takí, buď to boli nejakí dvojičky, alebo boli tam nejakí funkcionári, riaditeľ banky a také funkcie tam boli, tak povedal, že oni nebudú riskovať kvôli tomu, takže nikto to nechcel, tak vyrátali, že na teba to padne, tak ty budeš tajomníkom do tých volieb, takže takto to bolo. Ako dlho ste na tým uvažovali, či to vôbec zobrať? A tak čo iné ostalo. Nebolo to snad len pár minút, ale asi ste to museli prebrať možno znova doma. Situácia bola ozaj taká virulentná, že človek nemá čo uvažovať, tak hovorím na tie 4 mesiace, nejak to skúsim, keď už to musí byť, tak hovorím, keď som sa do toho pustil, tak nejakým spôsobom to musíme dokončiť. Tak našťastie, samozrejme tam pomáhali na Mestskom úrade, tak sme nešťastne potom pripravili tie voľby, takže prebehli prvé slobodné voľby a
Ja som tedy kandidoval tiež ako za poslanca a som bol aj zvolený, ale som povedal, že na mestskom úrade neostanem. Pána Čandu, ktorého zvolili, som poznal už z predošlých akcií a ma prehováral, že aby som tam ostal na mestskom úrade a som povedal, že ďakujem. Ako zamestnanec mestského úradu? Ako zamestnanec samozrejme, ale som povedal, že ďakujem z politiky a odstupujem. Pre mňa táto funkcia končila. Ja som bol poslancom ešte dve funkčné obdobia, aj som sobášil, takže to bola moja úloha a úloha poslanca. A potom som hovoril, že vo Vonare tam už došlo k zmene, tam sa vymenil riaditeľ, situácia zo dňa na deň sa zhoršila a začali prepúšťať ľudí, aj ekonomicky už to bolo neúnosné, tak som povedal, že ďakujem, stačilo, začnem sám podnikať. Tak potom som začal s podnikaním, som založil tlačiareň a preto som sa aj stiahol z tej politiky, lebo robiť aj jedno, aj druhé, to nejako nešlo. Tak som založil tlačiareň a tým som potom začal v 92. pokračovať ďalej. Všetci svedkovia tých udalostí a pamätníci toho obdobia, ešte možno toho obdobia, ktoré si pamätáte aj vy, teda od toho 68. roku až do roku 1989, tak mali nejaké očakávania. Aké boli tie vaše a zaujíma ma, že či sa aspoň čiastočne naplnili. No tak očakávania boli samozrejme tým, že vymeniť funkcionárov a dať tam namiesto nich zvolených a schopných ľudí. Lenže situáciu vieme, že ako sa to v skutočnosti zmenilo. Došla potom tá divoká privatizácia a potom sa to úplne celé zmenilo. Ľudia, hovorím, že v 89. 90. roku ešte boli nadšení, mali veľké očakávania tej zmene. Prvé naše nadšenie bolo, keď otvorili hranice a prvýkrát sme išli do Rakúska nakupovať. Myslím, že to bolo také zaujímavé. Ja som síce bol už na západe predtým, ako som hovoril v 87. Tak som videl situáciu a proste sme boli informovaní, že ako to tam vyzerá. No ale hovorím, že to bola taká procesia, že kúfne išli do Rakúska nakupovať, tak tí sa na tom nabalili, samozrejme. No ale tých funkcionárov v mnohých prípadoch vymenili, ale nie je isté, že vymenili na správnych. Pomaly tie veľké firmy u nás zanikli, však najväčšia firma bola Elektrosvit, kde robilo okolo 3,5 tisíca ľudí a to bola väčšina Novozámčanov. No a došlo k tej privatizácii a to rozpredali celé. Došli Poliaci, ešte vtedy fungovala kolajnica, teda ako tá vlečka a tie veľké stroje nevedeli ináč zobrať len vlakom, takže museli tam zasunúť vlečku, naložili s tými veľkými žeriavmi lisovacie stroje a všetko zobrali preč. Takýmto spôsobom to bolo realizované, nie že by nejakým spôsobom oživili tú výrobu alebo sa hľadalo nejaká možnosť uspäť na trhu, ale takýmto spôsobom rýchleho nabalenia a tak rozpredali všetko. Takisto dopadol aj konzerváreň, aj mesokombinát, to je tá priemyselná časť v Nových Zámkoch, takže postupne pozatvárali, privatizovali. Ostatné firmy, ako je mesokombinát, to vôbec nefunguje. Mliekáreň kúpili Taliani, po roku zavreli, dodnes je to zavreté. Vravili ste, že ste sa teda po nejakom období stiahli z tej politiky. Mnohí tí, ako by som to nazval, možno celoštátni, alebo teda prišetkov známejší revolucionári sa po nejakom čase vrátili do aktívnej politiky. Neuvažovali ste po nejakom čase, že by ste to skúsili znova? Nie. Ani na chvíľku? Nie. Hovorím z toho dôvodu, že som mal už určitú zodpovednosť, keď som už rozbehol tú firmu a som tam zamestnal dokonca až 25 ľudí, takže som mal určitú povinnosť nejakým spôsobom to celé udržať v chode a proti tým zamestnancom mať aj nejaké záväzky, aby to celé fungovalo a aby som vedel ich aj platiť. Takže o tej politike, však keď nastúpil Večiar, tak samozrejme to už bolo nad čiaru, takže som neuvažoval ďalej. Dobre, tak myslím, že takto by sme to mohli uzavrieť, tento rozhovor takto chronologicky. Ja na plný záver poviem, že mnohé informácie, ktoré ste mi dnes teda povedali alebo sprostredkovali, tak boli pre mňa nové a počas toho, ako ste vy rozprávali, som sa len utvrdil v tom, že pri takých zmenách alebo čomkoľvek, čo sa človeku podarí, tak nie je za tým len on. Musí za tým byť aj samozrejme rodina, ktorá si asi s vami vytrpela nejaké chvíle, ale týmto všetkým, čo teraz hovorím, tak smerujem len k tomu, že je váš príbeh veľmi fascinujúci. Som vám veľmi vďačný, že som sa s vami dnes mohol porozprávať, že ste prijali moje pozvanie a dúfam, že
takto zosobnený príbeh v tých udalostiach, o ktorých sme sa teraz rozprávali, tak budú inšpiráciou pre ďalších ľudí. Ďakujem aj ja za pozvanie. Čo sa týka rodiny, vtedy deti to nechápali. Oni plakali kvôli tomu, že ja som není doma, že stále som preč. A po určitej dobe to pochopili. Moja dcéra býva teraz v Kanade. Na 10. výročie mi poslal list, že ďakuje za to, že mohla sa tam dostať. Že keby sme my neboli vtedy, tak prakticky jej celý život úplne ináč by dopadol. Tak toto bol, myslím, že také gro toho celého snaženia, že človek je, myslím, tvorcom svojho osudu. Nemôžeme sa vyhovárať na iných a preto som sa snažil vtedy zapojiť aj sám, keď aj som veľa toho neurobil, ale keby neboli takíto ľudia, zrejme k tej zmene by nedošlo. Ostatné nech hodnotia každý sám podľa seba a podľa okolností, čo dokázali vo svojom živote. S tým absolútne súhlasím. Ešte raz veľká vďaka. A ja ďakujem.